Tu končíte. Ďakujem vám. Chlapa po 40-ke už nič nezaskočí. Nás nemusíš báť. A keby aj, má predsa po ruke kamaráta. Ale vyzeráš, tebe čo sa stalo? Slovenské! Slovenské tanto! Ty si musíš nájsť nejakú ženskú. Ahoj. Jak môžeš takto žiť, ak som rád? Nemiluješ ho? Ne. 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 Ha! Trpkosladká komédia RTVS. Nevrav, že ho nemáš rád. Vojtech. V nedeľu večer na Jednotke.